Dobrý deň, moje meno je Michal a vítam vás pri sledovaní relácie Ordinácia s doktorom Michalom. Dnešná téma je nesmierne dôležitá pre každého, kto miluje pohyb a šport. Od profesionálov až po víkendových nadšencov. Fyzioterapia je omnoho viac, než len liečba zranení, je to veda a umenie o prevencii, zlepšovaní výkonu a udržiavaní zdravia pohybového aparátu. Ako môže fyzioterapia zlepšiť váš športový výkon? Aký je rozdiel medzi fyzioterapeutom a fyziatrom? Aká je medzi nimi spolupráca? Ako to vlastne funguje? Veľmi zaujímavá a dôležitá otázka pre pacientov. Fyziatria je medicínsky odbor, vedný medicínsky odbor, ktorý sa ukončuje všeobecným lekárstvom na začiatku a následne sa vykonáva špecializácia v rámci medicíny a fyzioterapia je nemedicínsky odbor zdravotnícky, do ktorého taktiež spadajú určité kompetencie. Absolvent ukončuje tiež vysokú školu alebo univerzitu, kde si následne robí ďalšie špecializácie, ale je medzi nimi rozdiel v tom, že fyziater je lekár, kompetentne je na vyššej úrovni hierarchickej, tým pádom on určuje primárne diagnózy, môže liečiť pacienta formou napríklad farmakotickej, takže liekov a podobne, určuje stratégiu liečby. Fyzioterapeut si taktiež vykonáva komplexné funkčné vyšetrenie, ale je to funkčné vyšetrenie. Je to ako keby dovyšetrenie pacienta po primárnom vyšetrení fyziatra a lekára. Napríklad, uvediem príklad v praxe. Fyziater určí u pacienta s bolesťou hlavy diagnózu cervikokraniálneho syndromu, takže bolesti hlavy z krčnej chrbtice. A fyzioterapeut si to ešte dovyšetruje v slova zmysle, na akom podklade alebo aké tkanie môže spôsobiť tento problém. Či je to svalové, či je to nejaká decentrácia alebo blokáda stavca, či je to posturálny problém držania tela alebo nejakých pohybových vzorcov. A následne on po určení stratégie lekára, on si už určí výber daných metodík v rámci konzervatívnej liečby. Takže obidvaja určujú stratégiu liečby, ale kompetentne a hierarchicky na to vyšší fyziater. Ty sa teda venuješ športovej fyzioterapii. Aké sú jej charakteristiky? Ako sa odlišuje možno od takej tej tradičnej tej fyzioterapii, s ktorou sa aj pacienti možno po operácii stretnú a podobne? Tak najdôležitejší bod alebo taký charakter tej športovej fyzioterapii je časový charakter, časová náročnosť. Ten športovec, profesionálny športovec je ako športové auto, je o to vlastne živý. To telo a potrebuje sa čo najskôr dostať do nejakej fyzickej kondícii, vrátiť sa do tréningového procesu, takže sú tam tie také časové deadliny, takže musíme pracovať s tým časom, kde napríklad u bežného človeka po menisektómii, po čistení menisku máme kľudne mesiac a pol, 2,5 mesiaca v rámci akože komplexného prístupu pacientovi a návratu bez nejakých sekundárnych nežadúcich zmien, čo už športovca niekedy tento proces musíme skrátiť aj na 3 týždne, 4 týždne. Samozrejme musíme sa opierať o fyziológiu, lebo tá je nemenná, tu neoklamáme, tá platí u každého rovnako, či už je to profesionálny športovec alebo amatérsky alebo laik, ale je ten časový charakter, strašne sú tam časové tie deadline, musíme stihnúť to. A potom je ten taký mentálny a psychický a to je vlastne nedočkavosť tých pacientov. Stále sa pýtajú, kedy môžem, už môžem a takže taká nedočkavosť. Ty si to už teraz asi aj tak povedal, ale čo je tá najväčšia výzva pri vykonávaní takejto špecializovanej fyzioterapie? Tak stihnúť napríklad nejaký pretek, napríklad nejaký zápas, nejakú činnosť športovú. Dajme tomu, že po operácii a za mesiac a pol má ísť napríklad na olympiádu alebo napríklad nejaké majstrovstvá sveta. Teraz máme strašne veľa mladých športovcov, ktorým vrcholí sezóna, čas, napríklad zápasníkov a podobne a musíme ich pripraviť po nejakých zraniach, či už po operačných, alebo aj v rámci mimo operácie, tak musíme vlastne ich pripraviť. Takže tá časová náročnosť a potom tá samotná fyzioterapia sa ešte vlíši v tých jednotlivých postupoch, pretože ak máme bežného pacienta, bežného človeka, ktorý robí niekde na páse alebo nejaká IT zamestnankyňa a podobne, tak ona absolvuje základnú časť rehabilitácie, nejakú základnú špecifickú a môže sa vrátiť do nejakého života bežného, pracovného, rodinného. Ale u toho profesionálneho športovca ešte musíme vykonať záverečnú časť rehabilitácie a to je fáza reatletizácie, to je príprava športovca už pre danú činnosť. Takže konfrontujeme toho športovca a tie tkaniva kĺby s danou športovou aktivitou a to už je náročnejšie aj z časového hľadiska a potom aj z hľadiska možno nejakých dovedností alebo informácií samotného terapeuta, lebo potrebuje to tak vyskladať, aby pripravil toho športovca. Takže to je také, je to špecifickejšie v rámci aj tých postupov a modalit v liečbe. Je potrebné, aby teda sa fyzioterapeut vyštuduje to, ale je potrebná nejaká ďalšia certifikácia alebo možno nejaké ďalšie vzdelávanie, aby
mohol byť športovým fyzioterapeutom, alebo ako to funguje? Funguje to tak, že tá športová fyzioterapia, na ňu sa vykonáva nadstavbové štúdium, má špecializácia, 2,5 ročná na univerzite, po druhom najvyššom stupni, takže po magisterskom, vo fyzioterapii oni si robia potom nadstavby, alebo keď si robia potom, či už malé alebo veľké doktoráty, ale je tam vlastne špecializácia športová, kde sa už viac sústredia, zameráva už na tú fyziológiu športovú, viac na takú formu alebo formát možno nejakého nutričného poradenstva v rámci kompetencií, tej fyziológie, nejakých kondičných už komponentov v rámci kondičnej prípravy športovca a podobne. Takže je to tam 2,5 ročná. Ale každá univerzita tam má trošičku rozdielne, ale je tam špecializácia v rámci športovej rehabilitácii. Bližšie, keď sa pozrieme na ten proces, akým príde ten športovec, alebo už aj keby obyčajný nejaký človek, tak on príde už s nejakou stanovenou diagnózou, už má nejaké vyšetrenia za sebou, absolvované, príde k tebe a čo sa s ním ďalej deje? Ďalej sa deje to, že ja si ešte vykonám svoje špecifické vyšetrenia v rámci fyzioterapii, v rámci mojej skúsenosti, kompetencií, možno niekedy aj mimo, ale na margo veci, ale potom pokračujeme v liečebnom procese, kde už podľa nejakých vzorcov klinického obrazu symptomatológie pacienta určujeme výber stratégie liečby, či pôjdeme cez fyzikálne podnety, to znamená rôzne akože stroje, fyzikálne elektroliečbu a podobne, alebo cez pohybovú manuálnu. A v takomto vlastne nejakom postupe. Ale čo je veľmi dôležité dodať aj pre sledovateľov je to, že veľa pacientov navštevuje fyzioterapeutov alebo rôznych manuálnych terapeutov ako primárnych alebo prvotných ľudí, ktorí už poskytujú zdravotnú starostlivosť alebo majú vplyv na toho pacienta, pretože vieme, že v dnešnej dobe je trošičku tí pacienti sú skeptickí voči niektorým oborom v lekárstve, medicíne, nebudeme zachádzať prečo, ale sú skeptickejší a preto oni si povedia, že aj tak mi opíchajú ma s kortikoidmi, aj tak mi dajú nejakú kyselinu, lieky, tak idem za napríklad terapeutom, za fyzioterapeutom a podobne. Čož potom je veľmi dôležité, aby daný terapeut rozmýšľal veľmi racionálne, aby si vedel aspoň nejak elementárne toho pacienta základne vyšetriť. To vlastne som sa aj ja špecializoval budem sa špecializovať na univerzite na tú funkčné vyšetrenie pacienta, také komplexne, tú diferenciálnu diagnostiku pohybového aparátu a snažím sa teraz robiť nejakú osvetu a vyučovať aj mimo školy v rôznych kurzistov na tú diagnostiku, že aj keď príde k vám pacient, aby aspoň ho vedeli nejak podľa nejakých šablón zaradiť a okamžite poslať za špecialistom, aby to ego neprekrývalo ich skúsenosť a kompetenciu a nejaké to vzdialenosť. Takže to je veľmi dôležité podotknúť, že veľa pacientov chodí primárne za takýmito, nazvem to, dajme to, že ambulancnou zložkou takýchto terapeutov, ale tam je potom veľmi dôležité, aby oni vedeli zvážiť, pretože veľa strašných ochorení vzniká na v rôznych inom podklade, systémovom, viscerálnom, psychosomatickom, aby si to vedeli učiť, že áno, že tu končím na kompetencie a poslám to okamžite za lekárom. To je veľmi dôležité, lebo s týmto sa ja stretávam s mojimi externými kolegami alebo so študentmi, ktorí vlastne učím, ktorí sú už vyštudovaní a pracujú s týmito takýmito chybami, čo je niekedy korčulovanie na veľmi tenkom ľade. Ono to môže byť potom aj celkom zložité tomu pacientovi vysvetliť, že vy mu chcete pomôcť ako fyzioterapeuti, ale že mu to možno aj právne z toho hľadiska mu to nedokážete úplne poskytnúť, aj keby ste možno tušili, že čo tam asi je, že je to náročné tá komunikácia potom s takýmto pacientom? Viete čo, ani v podstate nie, pretože ja keď že ku mne chodí veľa takýchto pacientov primárne, akože cez sociálne siete a podobne, prídu primárne, ja si urobím to svoje vyšetrenie, ktoré by som urobil aj po vyšetrení lekára, ale stále každého jedného pacienta následne poslám za špecialistom, či už hore za našim primárom, pánom doktorom Kuchtom, alebo potom hovorím za našimi neurologmi, alebo všeobecne, ak napríklad aj nie za špecialistami, tak aspoň vy právne môžete byť krytí tým, že ho pošlete za všeobecným, alebo napríklad, keď vidíte, že je tam zranenie na nejaké traume, môže to byť aj banálne, kľudne banálne, ale napríklad pošlete už na tú pohotovostnú službu. Už je tam proste tá intervencia lekára, tým pádom už hovorím, že nejako je krytý ten pracovník a plus bola už poskytnutá adekvátna, kompetentná starostlivosť v rámci diagnostiky. Takže ono sa to dá, ale hovorím, že stále každého jedného môjho študenta učím, že ak už chcete mať aj vyššie požiadavky a nároky kompetencie, tak potom za to už musíte niesť aj veľkú zodpovednosť, pretože pracujeme s ľudským zdravím. Nie je to auto, nie je to stôl a nejaký materiál, je to ľudské zdravie, čo už môže mať niekedy fatálne následky pre toho človeka. Áno.
Keď sa konkrétne potom pozrieme na tie charakteristiky profesionálnych športovcov a tých takých bežných, víkendových, aké sú rozdiely medzi nimi? Rozdiely sú to, že väčšinou u tých rekreačných športovcov, tí rekreační športovci si prinášajú zranenia z toho bežného života pracovného. Dajme tomu napríklad nejaké neadekvátne držanie tela v práci 8 hodín za počítačom alebo napríklad jednostranná práca niekde s nejakým strojom a tým pádom oni s tou nejakou tou postrojou držaním tela nejakým asymetrickým, ktoré už môže mať vplyv na ich zdravie, tak si vlastne prinášajú do športu, či už do behu, do fitness centra a tam si už iba ten daný problém prehlbujú a vzniká patológia. A u tých profesionálnych športovcov sú to viac menej zranenia na tom traumatickom podklade. Čiže je to kontaktom, super noha o nohu u futbalistov, hokejistov alebo napríklad nekontaktom, nejaká vyvrtnutie, distorziá členku kolena, ale viac menej stále rozprávam, obidva sú z mäsa kosti, aj títo športovci, rekreační, profesionáli, len hovorím o tých rekreačných, je to tak pohybový aparát zanedbaný, že nemajú tie návyky ako profesionáli. Profesionáli, oni keď majú nejaké zranenie, tak oni okamžite navštívia špecialistu. Vedia proste, že už to niekedy absolvovali, vedia už ten svoj vnútorný pocit, že niečo nie je v poriadku, čo už väčšinou tí rekreační si povedia, až prejde, bolí ma koleno, prejde týždeň, 2, 3, mesiac, 3 mesiace, potom prídu k nám s takým kolenom so synovidou a pýtajú sa, že čo to je, či to je iba natiahnutý sval, tak asi po 3 mesiacoch to nebude natiahnutý sval. Takže sú takí nedbali voči svojmu zdraviu. Čo sú tie najčastejšie zranenia, s ktorými sa ty stretávaš v oboch skupinách? Najčastejšie zranenia sú, včera som mal 21 pacientov, predvčera som mal 20 pacientov a percentuálne a číselne sú kolenné kĺby. S kolenami včera som mal 11 pacientov, dnes ráno som ešte pred ordináciou mal pacientov s 2 problémami kolien, takže sú to kolenné kĺby. Následne sú to spodné časti chrbtice a ramenné kĺby. To sú tak najčastejšie u športovcov, ktoré riešime stavy. Spodná časť chrbtice, L5 na platničky, protrúzie, extrúzie a podobne. V ramenných kĺboch sú to najčastejšie v rozme impingement syndromy a v tých kolenných kĺboch najčastejšie bohužiaľ veľakrát defekty už na chondrálnej úrovni, takže chrupaviek alebo potom poškodenia meniskov, či už traumatické alebo degeneratívne. A vedel by si to možno vysvetliť, že prečo zrovna tieto partie sú také najrizikovejšie z hľadiska zranení? Veľmi ťažko je to posúdiť, pretože nemáme žiadne také nejaké skrinologické vyšetrenia nemáme urobené žiadne také funkčné vyšetrenia, že pred vzniklo. Podľa mňa tam zohrá veľkú rolu genetická predispozícia, určite. A podľa mňa možno aj nejaké traumy z detstva, z vývoja, nejaký pád, ktorý mohol narušiť nejaký proces na tej biologickej úrovni a morfologickej a následne aj funkčnej. A veľakrát sa stretávam, že tie problémy napríklad kolenných kĺbov vychádzajú úplne z inej partie, napríklad členkového kĺbu. Veľa ľudí má prolaps, mediálny prolaps, prepadnutie celého členku do vnútornej strany smerom nadol, alebo majú napríklad plochonože, alebo zase opačne, napríklad majú vyššie klenby, alebo majú problémy v oblasti bedrokobu, tam môžu byť rôzne dysplazie rodené, nejaké malformácie, to znamená, že hlavice sú dostatočne vyvinuté pre sledovateľov a to môžu mať potom vplyv na celkovú tú biomechaniku. Že stále väčšinou, keď aj riešime u tých ľudí problémy s kolenami, tak si všímame ešte ďalšie problémy vyšších alebo nižších sektorov. Teraz už či je to exaktné alebo nie, že či to má na to primárny vplyv alebo nemá, ťažko povedať, ale tak sa to väčšinou sústredíme, alebo respektíve všímame. A čo sa týka tej spodnej časti chrbtice, tak najčastejšie sú to neadekvátne techniky cvičenia. Hlavne pri tých silových športoch alebo tréningoch, tak sú neadekvátne techniky, neoptimálna technika a potom neoptimálna alebo preceňovanie svojich fyzických schopností, že si naložia zrazu veľké váhy. No a potom samozrejme s veľkou váhou nastáva aj to vyššie riziko, ak nie je optimálne vykonaný ten pohyb. Áno, ak aj možno tie tkaniva na to vôbec nie sú pripravené v ten moment. Tá adaptácia tých tkanív je, takže určite áno. Alebo celkovo nielen tých tkanív, ale stále vysvetľujem pacientov, že ono to funguje na neuromuskulárnom podklade, ono to je ten centrálny nervový systém, receptory, vnímania, podobne tie vzorce, mechanizmy reflexné. Ono to všetko vlastne potrebuje určitý čas na adaptáciu. A preto sa lepšie robí aj s tými profesionálnymi športovcami v rámci zranení, pretože tam už je nejaká tá zložka adaptácie, čo sa týka nervového, čo sa týka svalového, tkanivého, takže je trošičku tá rehabilitácia ľahšia.